Podrž. Dáš mikrofón? No my môžeme, my jediné čo môžeme, však je tu PET, to môžeme normálne kráčame, spoločne vytvoríme líniu. Chlapi, nebránte našim právam. Inak toto sa uplatí robiť za 700-800 eur, otrokov, poskokov. Ja by som sa handel. Nie, fakt by som sa handel. Ako je nezamestnanosť, ale handel by som sa. Handel by som sa. Ako sa budete doma pozrieť, chlapi, rodinám do očí? Čo? Pozeráte sa doma rodinám do očí? Pozeráte sa? Hej? Počkaj, daj si sem, píti to tam. Trocha niečo povedať do mikrofónu, lebo... Tak, dámy a páni, máme tu ukážku štátnej moci, ktorá zabraňuje našim ústavným právam. Pretože vynikajúco dokážu uspokojiť orálne svojich obrazaných nadriadených. Aj análne. Najlepší uspokojovači v okolí. Doma sa ale v pohode pozerajú do očí svojich matiek a dcer a boječov všetkého, že za pár korún poslúchajú túto štátnu moc a degradujú svoj pôvod, svoje hodnoty za pár šekelov alebo pár euro mesačne. To sú páni, policajti. Poviem vám jednu príhodu. Kedy si existoval, by sa to bol šejk, Bajan sa volal. Mali sme kedysi slovanského kráľa Dauritasa. A Bajan mu poslal správu, že nech sa slovanské národy podriadia jemu a nech mu platia dane. Na čo mu Dauritas poslal odpoveď. My sme tí veľký národ. Nám sa budú iné národy podriadovať a oni nám budú platiť dane. A toto takto skončilo. Naša veľká česť a sláva a toto si ostalo. Pozrite sa na to. Zapredanci za pár eur mesačne likvidujú svoje hodnoty, svoj pôvod, absolútne všetko, čo ostalo z našej veľkej slovanskej kultúry. A kláňajú sa svojim sionistickým nadriadeným. Tak je to, páni. To ste obyčajní sluhovia. Nič viac. Nič sa z neho stalo. Keď raz prídem hore a zasadnem za veľký stôl pred našich predkov, tak títo budú sedieť v rohu a budú sa dívať do zeme. Pretože ani jeden z nich sa nepôjde našim predkom do očí. Čo po nich ostalo na tú zemi? Nič. Úpadok. Absolútny úpadok. Koľko zarábate? Policajný štát! Ste hrdí! Nedostávate 700 čistého, to je ono, to je život. To je život. Cigáni dostávajú 2 litry. To není hanba. Pár zradcov, obyčajní zradcovia, nič viac. V stredoveku by za to dostali trest smrti. Ľudový 14, keby sa toto dialo, za vlády Ľudovita 14. vyzbrojil by svoj ľud mušketami a poslal proti takýmto ľuďom. A poslal proti takým príčivníkom. Čo sa robí dnes? Nemáme ani právo prejsť. Komedianti, neviem, ja si to myslím, že všetko sa desi, nie je tam šaško na kopičkami. Takže to je komediant, neviem. Takže páni. Vráťte sa naspäť, hej, vráťte sa naspäť. Dajme tie zemiaky im, možno ich potrebujú. Vráťte sa naspäť. Vráťte sa naspäť do svojho radu. Keby si vyšetroval to, čo máš, zastratí ste tu, vy nevidíte, ako vám žijú susedia, ako vám dopadli rodičia. Tuto šaškujete. To, čo aby ste vyšetrili, to neviete. Počúvajte toto ľudia, inak počúvajte toto. Počúvajte ešte toto. Po druhej svetovej vojne v 45. roku bolo na Slovensku niečo cez 40 000 cigánov. 70 rokov neskôr je to viac ako 10-násobok viac. Čo bude o ďalších 70 rokov? Ty to nezaujíma, pretože za 700 eur Krížia sa s nimi, zmutujú. to nezaujíma, hej, pretože dostanú svojim ľuďom. Zmutujú A potom, keď si odlužia, budú čakať obrovské dôchodky. Prídu ako starí chceli na poštu, zoberú si dôchodok, vonku im opičku do pika čigán, zeberiem dôchodok, väčšom Poliaku. Pretože to čo? Tolerantný. Tolerancia je posledná výsada upadajúceho národa. A vy sa dívajte do očí upadajúceho národu. Kde nás je všetko dokopuje. Úplne kopená. Keby tam prišla nejaká pečka z Ruska, z Ukrajiny, potom tie hovienka kocka, čo by si stali. Tak páni, nafilmujte si zradcov národa, o pár rokov chodím tak tiež, s tými politickými špičkami.
akože nebudete studení. Každý jeden z vás. Tam bol. Ďakujem Bohu nádom, no každý jeden z vás bude studený. Za toto, za vlastný zradu. Usmieva zamávať. Úsmev, točí ma telka, pánové. Najinteligentnejší člen zboru. Nie, poďme si na rovinu. Pes. Pozrite sa, pani, keby ste nemali uniformy, aká šanca je, že nás zastavíte? Aká šanca by to bola? Odložte oznaky a poďme. Každý druhý to robí nejaké bojové mene, hej, vrátane mňa. Poďme si na rovinu. Aká šanca by bola, keby ste nemali uniformy, aká šanca je, že nás zastavíte? Aká šanca? Nula. Absolútne. Nula, ako ste vy každý jeden slad. Nula. Možno je tu fajfa. Dobre, vzadu možno sedia nejaký, možno dokopy 7-8 ľudí, hej. Ale som vedavý, či by jeden na jedného obstal. Súboj. Jak máte gule, ja som tu sa postavme. Keď tu strúvate frajarov, založte odznaky, odložte uniformy a skúsime to. Aké máte šance? Ja som pripravený. Je tam taký prchký. Môžeme, kľudne. Ja som pripravený. Jak acetón. So znakom je každý frajer, to je v tom. Pol roka nestal ringu, ale nemal by som problém. No, priatelia, vyskúš, ja teraz navrhujem takýto nápad. Ty fyzicky zdatnejší. Dajme sa vytvoríme reťaz a skúsime sa tam dostať. Veď my chceme svoje práva, chlapi, my nejdeme nikomu ubližovať, my máme ohlásené zhromaždenie. A vy nám zakazujete? My máme ohlásené zhromaždenie. Ale toto je pokojný pochod, my sme vlastne občania, ktorí sa voľne prechádzajú. Tam som žiadne zhromaždenie. Nemám žiadny papier. Využívame ustanovenie paragrafu 27 zákona o policajnom zbore. Zakazujeme vám vstúpiť na určené miesta. Môže vaše meno? A jakým zákonom? Nemáte právo. Čo teraz som vám povedal? Teraz som vám povedal. Zbytočne im fotiť odznaky, pretože pán Kohn, teda Kaliňák, ten bulharský žid, im aj tak všetko prepustil. Takže zbytočne Dobre. filmovať. Je to zakázané? Zakázané je to Dobre, a stretnutie? teraz, To zhromaždenie? A čo nám teda odporúčate? Zhromaždenie nie je zakázané. Čo nám nezakázali zhromažďovať sa? Ale No tak nás musíte tam dôvod pustiť. máte, že nás ďalej nepustíte? Pod akým dôvodom Ako? nás pustíte? Som vám pred chvíľou poriadku. A jaký verejný poriadok? Je tam dôvodné podozrenie, že by tam mohlo dojsť k ohrozeniu života a zdravia. Ale nášho života. Ale my sa o život nebojíme. Samé sračky, potkany, infekcie. Nie? Tak prečo ste to povolili tam teda? Prečo ste to tam My o tom nechali? nerozhodujeme. tam Vy bola- to Vidíte, nepoznáte ale to je to, Poznám zákon. Ako? Ako? Zhromaždenie oficiálne Ja povolené. vlastne ešte ako Kde- prostitútky. Inak počúvajte, Kde je prostitútky, zástupca toto mesta? robia, hej, keď majú Kde je jedného zástupca zahraničného, mesta? niekde, dajme tomu, majú z toho, dajme tomu 40 eur, robia to 20 dní, majú 800 alebo 900 eur, dajme tomu. Toto robia napríklad za 700, hej, to sú vlastnejšie ako obyčajné kurvy. Fakt, vlastnejšie ako kurvy. Zástupca mesta musí povedať, že sa tam nedá ísť. Kde je zástupca mesta? Kde je jediný zástupca mesta môže povedať, že tam nejdeme. To je pravda, to je podľa zákonu, áno. To je podľa zákona. Zástupca mesta musí povedať. Prečo sa to pýtate nás? No lebo vy nám bránite. Vy nám bránite v pohybe. My vám zakazujeme akurát jednu vec, aby ste na tú pobrgu nešli. A jakým právom? Ale jakým právom? Čo hovorí ústava? Ale čo hovorí ústava? Neznáme paragraf, Čo ústava je hovorí nadradená. zákon? Čo hovorí ústava? Ústava vám to povedala ja. Ale ústava je nadvedená, nie? Ale čo hovorí ústava? Toto vychádza z ústavy. Toto ustanovenie vychádza z ústavy. Ochrana života, zdravia a majetku ľudí. Ale my sa nebojíme o zdravie. Ale ja nemám strach o moje zdravie. Ale ja nemám strach o moje zdravie, ja sa nebojím. My sa bojíme o vaše životy a o vaše... Preto vás dobre zrúbeme, že? A použijeme obušky. Preto My sme veškerou očkovaní silou proti vám týfusu. zabránime, aby ste išli. Papka, aby si sa bála aj o svoje zdravie. Neurážajte kolegu, lebo Prečo neurážam? Prečo keď sa bojí ono moje zdravie, tak aj ja sa bojím mojeho. Normálne, veď čo je na tom? On sa mi vysmieva, takisto vy keby ste vyšetrovali to, čo máte, že sa bojíte o moje zdravie. Bojíme sa, áno, preto sme uzavreli tú pobrgu. Tak keby ste sa báli o moje zdravie, tak niečo aj vyšetríte. Nie tuto. Tuto normálnych ľudí brzdiť.
tak by ste niečo aj vyšetrili. Ale vy Aj z môžete ísť s Gorely, nami. aj zo Všetkého, tak by ste neprislovali. Vy môžete ísť s nami tam, na Zochavenú. Niečo by ste aj vyšetrili, pán plukovník. My chceme tam tú petíciu spíš. Nie, túto šašo. Podozrenie z trestného činu, toto jednu pani, že napadli Rómovia. Prídete aj do dôchodku. A je tam, budete mať aj susedov. potrebujeme nejakého policajta, je tu podozrenie z trestného činu. Nech tu pani príde. Ona vám myslíte, že všetci sme tak sprostí, alebo čo, že vy neviete čítať, alebo čo? Ten tu není, ten čo vie čítať tu není. Víte, v akom štáte Nemá dovolenku. Stalo za 24 rokov. Aj príslušníci SS len plnili rozkazy. Vy ste dneska o čo lepší. Ale počúvajte ma, viete, aký bol rozdiel medzi SS a týmito ľuďmi? Oni mali hrdosť a mali čest. Títo nemajú ani to. Áno, príslušníci SS mali hrdosť a čest. Títo nemajú ani to. Títo toho len neprosili. Takže to je rozdiel. Toto sú ako tí buržoárni revolucionári, ktorých financoval americký žid, Jakov Schiff, ktorý im naňal peniaze, ale všetci tak aj usmievali, presne tak, ktorý im naňal $20 miliónov, aby vyvraždili carskú rodinu. Toto sú podobné ľudia. Inak ja si myslím osobne, že keď chcete za policajta, musíte prejsť psychotestami teda, hej, a práve vyberať takéto slabenice, ktoré sa dajú za pár korún uplatiť a k národu necítia žiadnu česť, žiadnu hrdosť, žiadnu povinnosť. A potom môžete kľudne byť policajta. Áno, tak to je, takto to môže. Inak všimajte si, pani policajti, že čím viacej vás ľudia nenávidia, nielen my, ale celý národ, vás má ste nasmiech, považujú vás tipy jedno z druhých. Takže, ako je to tak? Nie je to naša vina. Je to tak. Však to je jak u debilu tady. Príde dôchodok, a čo dostanete? Pár šekelov a k tomu ešte vám predpočtová spôsoba cigán všetko zobere. A ja si môžete vyjsť sami. Vážení páni policajti, takže bohužiaľ vidím, že nás nepustíte. No, priatelia, sú tu dve možnosti, hej, aby ste to, práve nech je vôľa ľudu. Buď sa pokúsime vytvoriť živý reťaz a preraziť sa z nich, alebo pôjdeme domov. Dobre, ale skôr než ešte teda padne to rozhodnutie, ja nikoho neorganizujem, ja hovorím, aké sú možnosti. Chcem pripomenúť tu pánom policajtom. Chlapi, rozmýšľajte logicky. Viem, ako to funguje, robil som v minulosti policajta. Ako to... Čo sa smejete? Čo ty, Šašo, sa smeješ? Ale veď pred chvíľou to ten pán hovoril. Robil som v minulosti policajta. Viem, ako rozmýšľajú policajti, že Fico, Kaliňák nám dá výsluhové dôchodky. Chlapi, rozmýšľajte logicky. Peniaze vznikajú tak, že nejaký produktívny občan pracuje, odvádza dane a potom z týchto daní sú vyplácané vaše výsluhové dôchodky. Chlapi, pokiaľ bude tento štát rozkladný, pokiaľ to bude vaša kráľová chudáva ako ľudských ľudí, živote to bude Daj mu. Pokiaľ bude viacej prispievateľov ako poberateľov, bude to fungovať. A nezabudajte, demografický vývoj je neúprostný. Mladé slovenské ženy nerodia deti a sociáli sa vo veľkom rozmnožujú. Ja vám poviem tak, že ja viem, vy si robíte svoju robotu. Svojím spôsobom mnohokrát mávam na vás nervy. Našu Petu tu vidím, šikovná baba. Ale viete, že veľmi férovi a poctiví ľudia, takže pamätajte, blížia sa voľby, nevoľte štandardné strany, voľte zmenu. Ja vám garantujem, že budem veľmi rád, keď tí férovi a poctiví z vás sa pripoja k nám a budeme môcť zmeniť tento systém. Každý z vás vie, čo sa tu deje. Bojujeme tu o 600-500 eur, kurva, ale tu sa kradnú milióny. Ako budú žiť vaše deti, keď jednoducho budeme mať rozprávanú vodu, platíme za elektriku, Talianom platíme za vodu, kadekomu jednoducho, idete do prdele, takže len hovorím, že sú dve možnosti. Buď zmeniť systém ozbrojeným odporom, priatelia, priznajme si pravdu,
ozbrojeným odporom je nás tu 35-40, to by sme asi ešte zmenili. Alebo môžeme zmeniť systém voľbami. Ale k tomu, aby sme tento systém zmenili, budeme potrebovať aj tých normálnych, nie tých primitívov, ktorí čakajú, že systém je udržateľný. Nemusíme podporovať rodinu, nemusíme podporovať nikoho, hlavne, aby sme mali my výsluhy a to, čo bude potom, je potopa. To jednoducho tak nejde. My musíme zmeniť systém, musíme začať podporovať to, aby každá mladá slovenská rodina mala 3 deti. To bude potom robiť na tie výsluhy, to bude robiť na dôchodcov, keď tu bude staniakácia a sami dôchodca. Jednoducho toto skolabuje a budeme sa báť nechať do svojich domov. Priatelia, vážne je nás málo, priznajme si, teraz čo sme tu, nejaké gesto odporu nemá toto význam robiť. Týmto pádom ja túto akciu vyhlasujem za skončenú a môžete sa pobrať, môžeme sa stretnúť pri stanici. Poďte smerom k železničnej stanici a tam preberieme možnosti. Vám chcem ešte všetkým pripomenúť, že idú eurovoľby, chlapi, máme možnosť niečo zmeniť a voľte správne, voľte rozumne. Teraz dobýva na Linčanske a z tej stáze to káže pôjdeme. Cez cifer. Dajme tému. Ja bývam na Linčanske, chcem mi stáze to. Mám to najbližšie. Dobre, tak chlapi, my ideme už by ma pustili? Tak to jak sme idete. Tak ja idem piť. Je toto isté. Celý Zuzka hovorila.